úctu združení rodičov a priateľov našich škôl. Vážení, z listu Pavla Apoštola s novonarodenovcov stojíme tu pred týmto veľkolepým dielom, ktoré uzrelo svetlo tohto sveta, ktoré zostrojili šikovné ruky našich konštruktérov, ktorí doňho vdýchli dušu, aby sa ľud pokochal nad tým, čo tu teraz vidíme. Nech putuje po našej planete, aby ho zhliadlo čo najviac priaznivcov motorového športu. A teraz pokrstíme, aby sa mu darilo na cestách, kadiaľ bude pokračovať, aby prišlo do cieľa bez nehody. Ja ťa krstím v mene Boha, Otca i Syna, Ducha Svätého. Amen. Nech ti je zem Slovenska ľahká, pokračujte v mene Božom. Som ozaj rád, že ozaj sa to tu uskutočilo v našej obci, takéto veľké dielo. Ešte ho nevidíme, ako to bude pokračovať. Dúfajme, že sa im to podarí. Takže ďakujem pekne všetkým konštruktérom, ktorí to ozaj pre nás pripravili. A ďakujem všetko. Nech sa páči, je to pokrstené. A jak sa to bude volať? Názov? Prídeme k tomu. Dobre, ďakujem. Ďakujeme teda ozaj skutočne, že tento krstný list podpisujú našej farnosti a dúfam, že tu pôjdu aj na príjmanie potom. Keď ono bude prvé príjmanie, takže prídu rodičia na príjmanie našej farnosti. Aj na spoveď tiež. Na spoveď nemusia, ale príjmanie dostanú aj tak. Pardon. Nastáva odhalenie. Odhalenie. Môžeme ju pokrstiť? Počkaj. Raz z jednej strany, alebo ty poď tam. Aj krstný otec. Z druhej strany zasa krstniaka. Miloš, si protekaš. Poriadne ju zasypte. Je šťastná, je krásna. Takže ďakujem ešte raz ATC, ktoré je tu medzi nami takisto. Všetkým zúčastneným, čo ste tu a ešte čo prídu v skutočnosti a nech sa páči. Môžeš ešte k tomu niečo dodať? Ja už nemám co dodať. Hodne šťastných kilometrov. Ja ako krstný otec viem, že
že tú veľkú si Ivete len ukázala, že na zmizneš. Áno. Neviem, kde bude táto, či sa Iveta bude môcť na niečo dívať. Áno. Takže možno viac pre ňu, ako pre teba. Stále tu stískam toto niečo. Dávaj si to na tú garáž. Ospravedlňujem sa, priviezla to znova marocká spoločnosť, takže prišla oplesknutá, ale je objednaná druhá, mrzí ma to, tak ja ti to časom vymením. Poď to, Monika, poď to. A originálne recept. Je to originál smaltovaná, robená na zakázku, nedá sa to kúpiť v hociakých potravinách, ani v Tesku. Ani v Tesku. Ešte aj Kaufland máme aj Bilu v meste. Skúste. Ďakujem veľmi pekne. Ja som sa už díval, kde by sa to tam... Keď nebude skania, nech je tam taká. Čau. Do spálne nemajú, ešte som nič nespravil. Ešte znovu ďakujú. A ja ti očku gratulujem, že máš ďalšie dieťa. Ona sa ani nedá. Musíš to všetky posúvať. Otváraj, veď ťukneme si, štrúkneme si. Dobre, daj, veď to niekde. Pozor na skany. Model neporieva. Otvoraj ďalšiu, daj. Aj to. Moni, poď rozlievať. Chápatky si mohol strieľať. Pán farár službe nepije. Službe nepije. Áno, nepije sa, no. Lebo budeš mať prosté deti a ja som... Nejakých tých záujmov. Ja by srážna bola. Tak za rok tady zase, ne? Za rok máš další Môže sa už pozrieť konečne. Záčlonky nemáte horšie, že? Na neho nezapnite. Ups. Masakujeme.